Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás v ďalšej úlohe z riešiteľského šachu. Dnes pred nami stojí opäť jedna veľmi pekná dvojťažka, ktorú som pre vás vybral. A predtým, než sa k nej pustíme, alebo predtým, než sa pustíme do jej riešenia, samozrejme si to vyskúšate vy sami na začiatok, nie je ani tak dôležité nájsť hneď to riešenie za bieleho, teda samozrejme, že ho chceme nájsť, to riešenie za bieleho, ale dôležité, tu je jedna taká skrytá aj otázka, pretože to riešenie pozostáva z dvoch ako keby odpovedí. Tá prvá odpoveď je, akým spôsobom dokáže dať biely šachmat druhým ťahom, a tá druhá otázka je, aký bol posledný ťah čierneho. Môžete začať v tejto chvíli rozmýšľať, vaše nápady si kľudne poznačte aj dole do komentáru, zastavte si toto video a za chvíľu budeme pokračovať a ukážeme si riešenie tejto úlohy, takže môžete začať teraz. A ja verím, že ste prišli na zaujímavé nápady a ono, keď som tiež túto úlohu videl prvýkrát, tak v podstate som bol taký aj nahnevaný, že toto asi bol nejaký taký chyták alebo čo, ale tu v tejto chvíli alebo v tejto úlohe bolo potrebné prísť na to alebo povedať si to, že aký bol posledný ťah čierneho. Posledný ťah čierneho bol buď kráľom alebo vežou. To znamená, že ten kráľ sa povedzme posunul z F8 na E8 alebo z D8 na E8, alebo tá väža na A8 sa posunula niekde vlastne z týchto troch políčok. Toto bol posledný ťah čierneho. Prečo je to dôležité? Je to dôležité preto, pretože kombinácia začína ťahom dáma na A1 a v tejto chvíli čokoľvek potiahne čierny, tak dostane mat na políčku H8, jednoducho nemá šancu tomu zabrániť. Jediný možný ťah, ktorý by tomu dokázal zabrániť, je rošáda a tu sa vlastne dostávame k tomu, prečo je dôležitá tá otázka na začiatku, aj tá teda podotázka, že čo bol posledný ťah čierneho, pretože my vieme, že pokiaľ sme ťahali kráľom alebo vežou, už nemôžeme robiť rošádu a tým pádom, keď sme prišli na toto, že posledný ťah musel byť kráľom alebo vežou, tak s tým pádom sme jednoducho museli vylúčiť veľkú rošádu. Keď sa inak nad tým zamyslíme, je to taká naozaj zaujímavá situácia. Mohli by ste namietať, že ale nemusel to byť ten posledný ťah. Tá pozícia na šachovnici, aspoň teda keď sa na to teraz pozerám ešte raz, v podstate naozaj hovorí o tom, že čierny musel ťahať posledný ťah jednoducho buď tým kráľom, alebo tou vežou, teda nemohol tu byť nejaký iný, ako keby schovaný ťah, že ja neviem, by niečo vyhadzoval, alebo neviem, nič iné ma nenapadá. Proste v zásade, keď sa človek nad tým zamyslí bez tej nápomoci, že aký bol posledný ťah čierneho, tak keby vlastne sme nad tým týmto spôsobom rozmýšľali, tak musíme prísť na to, že čierny musel ťahať buď to vežou alebo tým kráľom a tým pádom si znemožnil veľkú rošádu a tým pádom mu hrozí po dáma A1 jednoťahový mat, ktorý mu nedokáže zabrániť. Dúfam, že sa vám táto úloha a toto riešenie páčilo, je to také zaujímavé, netradičné na tému v podstate veľkej rošády, ktorú nemôžeme robiť. A pokiaľ sa vám teda táto úloha páčila, budem rád za váš komentár, like, odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.